tri mníšky, ktoré upratovali izbu nejakého opáta, sa spolu stretli a sa rozprávali a tá prvá hovorí, predstavte si, našla som opátovi pod posteľou pornočasopis, tak hneď som ho spálila. A tá druhá hovorí, a ja som našla pred týždňom opátovi pod madracom kondómy. Tak som mu ich všetky prepichla. A tá tretia povedala, Ježiši Kriste, ty si strašná kráva. No, ono, mi teraz tak napadlo taká parafráza. Veľa kedy sa hovorili také vtipy, že čo je absolútna mníška. Keď aj jej mama bola mníška a podobne, tak absolútny katolícky kňaz je, keď aj jeho otec bol katolícky kňaz.